Vedľa mňa už stojí Daniela Hantuchová, Erik Nariáš, majú za sebou vals a ty si stále hovorila, že si si užívala ten štandard, že teba to baví. Áno, mňa tento týždeň vyslovene bavil, lebo ako som spomínala, veľmi mi to pripomínalo teda také tie moje tenisové časy, keď som hrala tak, vieš, tak jemne. Ja som to nikdy nehrala tak nejak moc atleticky. Ty si takto jemne hrala tenis a vyhrávala si? Hej, tak vieš, to sa tam skôr aj hlavou vyhráva. Čiže ja som išla skôr cez to. Hlavou? Nie fyzicky, akože rozmýšľam. Rozchádzame sa v rozhovore, dve blondinky, ale jedna má návrh, evidentne. Prosím ťa. Ahojte, prepáčte, že vás vyrušujem, ale ak sa vám toto video páčilo, tak klikajte na náš link, tuto dolu a uvidíte toho ešte viac.